Čaute, ja som Martin Zahumenský a vítam vás pri sledovaní druhej časti Home Kitchen. Home Kitchen Stories. Home Kitchen Stories. A mojim dnešným hosťom je komik. Presne tak, priateľu, presne tak. Nech sa ti darí. A človek, ktorý zmenil navždy slovenský internet, Vugabo. No, spravíme si kuracie Buffalo Wings a spravíme si ich trošku iným, zdravším spôsobom, ako je ten bežný. Počkaj, no ja som to robil tak, že ja som najprv urobil krídla celé, okay. Až potom som nejaký robil, že ding tossing, že ano, v tej omáčke. Áno. No, ale to sa dáva tak, že my si ich upečieme najskôr, potom si spravíme omáčku, a ktorej to dresneme potom celé a dopečieme. Takže to bude na taký zdravší spôsob. Aha, že ešte to a popri to si dáme ešte že krásnu zeleninu. A to všetko predstavíme, takže poďme na to. OK, čiže máme nejaké rýchle predstavenie receptu a ingrediencie k tomuto receptu sú nasledovné. Meso, cesnak, cibulu, marináde samozrejme budeme potrebovať. Už čo doma máte a ja mám teda rastu, údenú papriku, med a sol, ktorú som si ja sám vyúdil v vajci, v kryle, na studeno. No a samozrejme, našu zdravú verziu Buffalo Wings si doplníme krásnym doprovodom a to bude chrumkavá zelenina. Uhorka, jarná cibulka, klasický sedano alebo stonkový zeler. Máme tu také papričky a reďkovka. Dobre, ideme si spraviť marinádu a to je olej olivový. A tu som si dal do mlynčeka rastcu celú. A to teraz nasypem do toho oleja. Dobre. Takže máme zmes olivového oleja, celé rastce, hej, ktorú som si predtým opiekol, rozmixoval s údenou paprikou. Máme cesnak. Hej. Máme cesnak. Ktorý mi našupie gabko. Áno. Tu môžem na stole? Môžeš. OK. A dosť je také, je to komplikované s tým nožom trošku. No, však. Nie, ja to nemôžem v ruke tak, nie, ja sa bojím. A čoho? Však, že sa porežem. Ale čo, prečo by si sa mal porežiť? Že čo, že kým držím, máš úplnú kontrolu. Safe. Máš úplnú kontrolu, nekraješ, šúpeš. Ty sa porežíš. Dobre, ukáž, skúsim, hej. Takto? Tak. Nie, ja sa bojím, kamo. Ja som nezvyknutý. Nie. No proste nechcel by si ma aj pomocníka, ja tomu rozumiem. Ja by som ťa chcel, ale či by to biznis vydržal, vieš. Ideme krájať cibulu. No, a teraz poviem takto, že dva a jeden držíš tu. Tak? Tak, a tento si schováš a tak ideš. Vlastne tak si budeš držať, tak. Tak, a tak budeš krájať. Aha, že od tohto sa ti to odráža, od tej hanky? Áno, od hanky. A máš i zalomené, takže ty nemôžeš do neho zarezať. Vieš, ty ideš len dole. Aha, že ty ideš do šikma trošku, hej? Trošku do šikma, a rovno, to, ale do šikma. A s tým kontroluješ akože smer? A ja ti ukážem, dobre? Poďme. Ukáž. Kámo, okay. Vôbec. Dobre, a teraz si dáš ešte tak, do spodu, hej. To som videl, že Japonci tak krajajú. No, či? No, alebo Aziati. To je základný štýl krajania cibule. A teraz ideš, používaš len silu toho noža. Počuješ to? Áno, áno. Okay. Jaký ostrý. A ideš. A to je už len mašina. A teraz stále prsty si držíš. Hej. A ideš. Toto je že frajerina, no. Ako vedieť takto na krajať cibuľu, to je brutál. Poď skúsiť, Braško. Toto použijeme do vývaru. OK, no dobre. Čiže? Prsty. Takže no, ideš, teraz ideš tak. A ideš rovno najskôr. Tak. Ale normálne takto hrubo. Tak. Ale choď ešte viacej dozadu, že pomaly, že to odkrojíš, ale musí to držať. A čím ešte sa dá, tú kuchareňu, myslíš. Hej. A ty nepoužívaš silu toho noža, že skús to tak. Rezniť. Aha, dobre. No a poď teraz si daj, že zo spodu. No a drž si ju pokope. A netlač na ňu. Vieš, že ona sa ti rozbíja. Dobre, dobre ideš. Celkom. Dobre. Pozor na prsty, hej. No. A poď viacej kolom. Chcej ísť, no dobre. Daj si prsty zase. Takto? A si otočil cibulu a ideš, hej. No a poď a používaj silu toho noža.
Počkaj, kámo, čak mi odrežeš ruky. Najskôr si to vyskúšaj bez. Čo bez? Bez, iba tak, na doske. A vidíš, krútiš s tým nožom, to nemôžeš. Áno. Musíš si ho držať pevne, preto je tá. Pevne. A jak si sa, akože, jak si sa v tom vyskýlil, že si doma trénoval, alebo v práci? Vražko. Či to si už nepamätáš asi, ne? Som nakrál toľko cibule a cibule. No však to mi je jasné. Na celý život. Super ti to ide. Hej, ale ja neviem, vieš, akože dobre však krajať, však to nie je akože ťažké, ale ja neviem kontrolovať to. Hej, ale to sa naučíš, to musíš len krajať. Ja si neverím, že si odseknem prst. Ale to musíš si veriť. Ak raz si odsekneš, ono si budeš dávať väčší pozor. Ty si si odsekol už? Hej, ja. Sa nebojíš, že sa porežeš? Nemám ako. Aha, ešte trošku hej rozpučiť. Chce si takú pasu spraviť z toho. Mm. A jaký je rozdiel, že to koreníš tu? Vlhkosť toho cesnaku sa zmieša s toho solou a spravíme z toho takú pastu. Ty kokos. Takto máme základ a ešte si to podlejeme viacej olejom a skúsime to rozmixovať ako keby. A máme tam všetko. Ešte pridáme sol, pridáme ešte trošku sírače. OK. Ty kokos. Nie, že trošku. Požehnanie som dal. Dobre. A ocot nedávame? Nie. Môžeme. Hej, čo to je? Bio jablkový ocot s kôprom. Apple cider vinegar. Dneska si to spomínal vlastne. S kôprom? Kôpor. Môžem? Tak, daj. Ňam. Teraz vám ukážem, ako jednoducho a asi pekne a efektívne nakrájať to krydielka. Tu si keď si zarežeš, hej, sa ti pekne zlomí. Teraz si len dotiahneš kožu a si ho narežeš. Môžeš aj pri kosti si z tejto strany a z tej strany sa takto dať. Niekto má rád pečené tieto konce, spálené. Ja to nemusím, ale my si z toho spravíme omačku. A tu som zase išiel od klubu. To budeme hádzať do nášho spoločného vývaru alebo omačky. A zase pri kosti. A keď budem mať toto spravené, pekne dáš omačku na to, premiešaš, poukladáme ich pekne na takomto, ako by som to nazval. Rošt. Rošte, alebo ne, ako sa to povie po slovensky správne. A len preto, aby sa to pieklo pekne zo spodu, aby bola pekne prepečená a chrunkavé celé to krídelko. A potom, keď si ho ešte marinujeme ešte raz, ktorú spravíme druhú mačku na to, okrem marinády, tak aby to malo aj krásnu farbu, aby sa to prepeklo celé. Ináč tú časť, kde sú dve kosti, ja viem tak zjesť, že to tam iba do huby a vytiaľ kosti. Hey. To úplne milujem na to. Čisté ruky, čisté konto, čisté svedomie. Presne tak. Pekne to premiešaj. Celé. Vyškrab. Dobre. Pekne to premasíruj. Uh-huh. Teraz ich poukladaj pekne jedno vedľa druhého. Teraz si zober, že je pekne premasírované. No, voilà. Nech sa páči. A ideme do rúry. Zrekapitulujeme si, čo robíme. Pečú sa nám už marinované naše krídelka. Teraz si nakrájame zeleninu, hodíme si ju do ľadovej vody, tak si ju refreshneme v podstate. Potom si ju scedíme a dresneme si ju s olejom, so solou, s čím už chceme. Môže si dať balzamiko, neviem aký ocot, čo chceš. Keď sa nám upečú naše krídelka, spravíme si dve omáčky. Jedna omáčka sa nám už robí, tam si to za chvíľu prelejeme vodou a dáme si odrezky zo zeleniny, čo si všetko si pekne upečieme, zredukujeme a druhá bude zložená z takej, ako by som povedal, sírači, krenu a chili omáčky. No ja vám teraz ukážem, ako najrychlejšie očistiť mrkvu, respektíve najrychlejšie podľa mňa. Hej, lebo ja mám problém ten, že ja sa bojím, že sa stále porežem, keď držím takto mrkvu. A robím toto, čiže ja najprv urobím toto, že držím to tu a teraz a potom si to obchytím. No a koniec. Dobre, čo mám robiť? Len tu mám dať? Tá daj zeleninku, chcem tá daj celú a ja budem krájať zároveň. Takže no, ty budeš všetko čistiť a ja budem krájať. A vlastne túto máš na... Na šupky? Na šupky. Sorry, a tieto, ne, úplne pohodne. A tieto všetky odrezky dávame do čoho? Do našej umáčky. Takže nič nevyhadzujeme. Ty kokos, dobré. A tu máme veľkú misu s vodou, do ktorej sme si dali ľad a dáme nakrájanú zeleninu a tak ju refreshneme v podstate. Si dám štipku soli, ktorá pomôže vlastne držať ako keby
tú teplotu toho. Sedano si rozoberieme takto na časti a to ošúpeme tiež. To robí strašne veľa ľudí chybu, že to nešúpa. Napríklad ja. Toto už to mladé, to už nemusí šúpať, hej? Toto je pekne juicy, šťavnaté. Ktoré, toto tu? Či toto? Toto. Len toto? Toto musíš už ošúpať. A toto tiež? Toto je ešte v pohode, ešte ako tak, ale už tu vidíš ten rozdiel v tej kože, hej? Áno. Toto ti bude zostávať medzi zubami. Teraz tieto odrezky idú sem stále. Som vôbec nevedel, že zelé by sa mal šúpať. Toto môže ísť doľadu. OK. Toto si odrežem a toto si nakrám, takže toto je spracované. Tento mladý, to si hovoril, že je v pohode. Á, to je v pohode. Kámo, čo ti kuruje? Ja keby som robil v reštike, tá reštika skrachuje. Reďkovečky. To máš. Všetko do hľadu. No počúvaj. Počúvam. Ty si stretol Gordona Ramseyho? Áno. A on je naživo, on je fakt, že... Viacerokrát. Vypečený? Chodil na tastingy, lebo keď som robil... Prieska, jak normálne. Keď varili sme Silvestra, plná reštika, obedný servis obedový za nami, chystali sme sa na večerný, prišiel Gordon, objednal šampanské pre každého, pripili sme si a vyšiel hore, mali sme tam aj taký deli shop, v podstate, kde sa predávala zelenina, kde sa predávala nejaké dobré výrobky talianské, lebo to malo taký talianský nádych. No, ale našiel tam plesnivú tekvicu a plesnivé olivy, čo tam mala jedna baba to na starosti, to nemalo vôbec s nami spoločné nič. Gordon to našiel. V jeho vlastnom podniku. Takže išiel domov a po ceste volal až nášmu šéfkuchárovi a len som počul krik cez telefón, hej. A šéfkuchár nám zahlasil, že teda nekončíme o polnoci, ide sa hore, všetko sa odloží a budeme šúrovať celú kuchyňu, hore, dole, celú reštauráciu. A taký bol môj Silvester. Skoro na novej reštike. Aha, že ty si tam pracoval, hej? Áno. No a teraz si to pekne, sme si to opiekli, skaramelizovali a teraz si to podlejeme len vodou. A vybombíme na plné gule. To bude normálne, že vývar. Áno. Utrieme si dosku. V prvom rade čistá kuchyňa, čisté jedlo. Toto šupneme tam. Všetky odrezky. A z toho si spravíme rýchly, silný, intenzívny vývar. No a teraz robíme, toto je že blanširovanie, nie? Toto nie je blanžirovanie. Blanžirovanie je v horúcej vode. V horúcej vode a potom to drvneš do ľadu. Áno, to je blanžirovanie. Nevyberáme jadierka na ročky, lebo niekto má rád. Veľmi pikantné. Mám na teba nejaké otázky. OK. Tvoje najobľúbenejšie jedlo? Černohorský rezeň, kamo. Vážne? Mhm. Dobre. A čo k ňom? Zemiaky mastené. No akože, vieš ako myslím, že s maslom. Jasné. Že varená. Vňačka? Mhm. Klasika. Klasika. K tomu majonéza. Ja som majonézový. No, ja som... Predal si. No a ideme. Dipiky. Mhm. No. A poďme tak. Dáme si gorgonzolu. Môžete použiť Roquefort, môžete použiť Nimu. Použiť na vás. Do toho smotanu. Kyslú. Keď chceš, môžeš dať kľudne aj sladkú. Normálne na šláhne 33. Len si ju vyšľahaj predtým. Ako udáš to, aby si mal konzistenciu, aby to nebolo také riedke, hej? No, ale treba to vyšľahať, ne? Treba to vyšľahať a dáme trošku mlieka. A dajme tlučku. Trošku mlieka. Tak. Vyšľaháme. Juicy Lucy. A takže máme hotovú mačku, ktorú si teraz ešte pekne premiešame, hej? Stiahneme všetko v ten sír. No, teraz si ju dochutíme. Mne tam chyba, ty povedz, čo by si tam? Ja by som tam drbol, že kôpor, kamo. Ja to nechám teraz na teba. Ty ju dochuť, ako ty chceš. A ja spravím na naše wingsy, spravím z týchto krásnych byliniek, spravím ešte salsu, rýchlo. Hej? Ja by som dal, že kôpor a soli. Nie. Či? Sol máš, kôpor máš. A čo s tým kôporom robím? Čo ho mám tam len natrhať? Len tak? Nakrájame. Aha, okej. Okay. Uf, ty kokos. Dobrý. Ale to teraz sa už chváliš. No, frajerujem. To už frajeruješ. Frajerujem teraz, ne? Sol, daj. Mám nastrúhať tam? Kľudne. Zamiešaj, dobre. Kokos, dobre. Ó, to bude dobre. To už vidím, že bude dobre. Dobre. Ochutnaj. Podľa, to je dobré. Slané dosť? Seš spokojen? Akože nie je to, že slané, ale je to také akurát, by som povedal. Dobre, skús ty. Ešte by som dal sol. Hej? Mhm. Okej.
No, takže máme cruditis. Máme jednu mačku. Tu máme ďalší dressing. Veľké veci. Tu budeme mať final tossing. Pozrite na to. Pozrite na to. Omáčka. Posledná a ideme tossing. Takto, ty si chcel tossing. No ale ja to akože neviem robiť s týmto splechom. No a tossing. Tadada, tadadad. Hej. A tu ich teraz aj dáme. Chápeš? Chápeš tomu? Nie, rozumiem, pochopil som. No daj rovno jedno. Ježišmarie, aké horúce. Páne Bože. Horúce, že fes. Horúce? Akože je pikantné? Nie, horúce. Horúce. Nedá sa držať v ruke. Ale pridáme tam ešte olej. Kde? Do salsa verde? Do salsy. A vlastne sú to len bylinky a olej. A ešte si ich dochutíme trošku. Salsa verde, to je akože salsa, že omáčka, a verde je po španielsky, že zelené. Čiže zelená omáčka, keby. Dobre som povedal. Ty vieš. A oui. Braško, pozri sa. Tak to. Dobre. Spokojný. Akože vyzerá to trošku inač, jak by to vyzeralo v mojom prevedení, ale bude to veľmi dobré. Krídla sú jak pizza, že sú stále dobré. Presne. Ale ja to myslím vážne. Môžeme to ešte ochutiť niečím, dá tomu ten posledný touch. A to môžeme spraviť tak, že si dáme ešte do našich crudity si dáme takto bylinky, sa natrháme. A všetko to bude takto bylinkové, krásne zdravé, plné chuti, explózia. Dva krásne dipiky máme. Pečené, vynikajúce buffalo wings. Môžeme aj spapať. Let's go. Let's go. Je to tu. Bratom. Čerus, bratom. Navaril si? Čo si nám dobrého navaril? Zopakuj nám. Ja som tak homeopaticky navaril, alebo varil si ty, ale sú to buffalo wings. No, a spravili sme ich inak. Klasicky sa robia americké vyprážané, hej, že dá sa mix kukuričného škrobu a tak ďalej a tak ďalej. My sme si ich spravili krásne zdravé. No a poďme, povieme si najskôr našu marinádu, z ktorú sme spravili jednoduché z nakrájené cibule, cesnaku, olivového oleja, rozmixovaného kmínu a údenej papriky. A potom sme si spravili dve základné omáčky. Prvá bola trošku komplikovanejšia a keďže sme nič nevyhadzovali ani odrezky z našich kuracích krídel, ani zo zeleniny, tak sme si to všetko opiekli, orestovali, zalieli vodou a rýchlo zredukovali. Taký bujom by som to nazval. Glazurovali sme si pekne ten celý pekáč a tak sme si potom rozmixovali s troškou chrenovej omáčky, masla, tabaska, troškou sírača. To je všetko. Dochutili sol. Korene, basta. A druhú omáčku máme akú? Môžeme použiť, samozrejme, modrý syr, ako je Roquefort, alebo nie, ale my sme v našom prípade použili čo? Gorgonzolu. Gorgonzolu si môžete zmiešať so smotanou a zmiešate potom dokopy s tým syrom. Ale môžete to spraviť aj tým zdravším spôsobom, by som povedal, že si modrý syr podľa vášho výberu rozmixujete a s čím? S jogurtom. Podľa tvojho. Napríklad. A my sme to rozmixovali s kyslou smotanou. Pridali trošku nakrájeného kvapru. Basta, ragazzi. Poďme na to, ja sa neskutočne teším na to. Na zdravičko. Na zdravičko. Ďam. No a teraz tu máme tip, samozrejme, náš pravidelný na knihu. Teraz to není žiadna kuchárka s veľkými receptami, ale je to krásny príbeh Anthony Bourdaina. Kto nepozná, tak nemá čo o čom gastre. Jedna z legendárnych kníh, naozaj. Poďme na to, ideme papať. Na zdravičko. Na zdravičko. Cheers! Výborné. Ja. Prepáčte, že rozprávame s plnými ústami, ale bohužiaľ takto v tomto našom home kitchen stories pôjde. Povedz nám ingredienciu tvoju obľúbenú. Jednu, keby si mal vybrať. Akože, to by znie veľmi divne, ale ja mám strašne rád morkadelu, ale nie, že akože jesť špagety s morkadelou, ale že mám na to dobré spojenky, že na výške to bolo platidlo, morkadela. A je to také, že ste s tým sme platili. Ale čo? Však ja viem, hocičo, vieš, že čo? Morkadela bola, že tak jak boli železné hrivny za Veľké Moravy. Okay. Tvoje najobľúbenejšie, poďme, že najobľúbenejší podnik na jedlo, najobľúbenejší podnik, si vinár alebo pivár? Pivár.
Dobre, najvľúbnejšia krčma na pivo. Ja mám dosť rád pivo, hej, Garden. Alebo jak sa to číta? Čo? Hogarden, pivo. Hogarden, hej. Hogarden. Tak to pivo mám veľmi rád, čiže hoci kde ho majú, tak to je okay. Akože fajn. Okay. Za mňa. No ale podniky môžeš menovať kľudne, že kde chodíš v Bratislave. Podniky? Žiješ v Bratislave, nie? Žijem, hej, ale ja nechodím veľmi do podnikov. Akože... Nemáš čas? Nie, že nemám čas, ale nechcem. Je to akoby zbytočné. Nie, že zbytočné, je to akože super sa socializovať, ale že dá sa iným spôsobom socializovať, ako piť alkohol. Mm-hmm. Čiže nechodím veľmi do podnikov. Ale ja mám veľmi rád kávu, čiže môžete ma vidieť na Moskovskej, vo VSP. Bývalej VSP, teraz tu volá Caps, tam pijem kávu už non-stop. Dobre. Kto varí doma? Ty alebo priateľka? 90% frajerka. He? Mm. Čo varí dobre? Čo ti chutí najviac od nej? Hoci čo, s tarhoňou. He? Mm. Ja tarhoňu milujem. To je úplne, že top 3 moje. Mm. Černorský rezeň, krídla sú top 2 a top 3. Čo bol tvoj najhorší a najlepší kulinársky zážitok? Mm-hmm. Najlepší, neviem, bol som akože aj v Michelinských reštikách. Ktorý? V Krakove sme boli teraz nedávno, no v Prahe som bol. No. Najhoršie bolo jednoznačne Rams, ale to nepoviem akože názov reštiky. Mm. Ale to bolo najhoršie, tam som zaplatil, že 140 eur za obed a čo vlastne za večer, to bolo úplný hnoj, to bolo strašné. To bolo, že nevyčistená kreveta v tempure, znamená hovna v krevete. He. To bolo strašné fakt. A povedz nám tvoje vízie, ako vidíš rok 2024. Mm. Čo by si nám chcel odkázať, čo by si chcel odkázať našim fanúšikom? A... No akože, odkázať vám nechcem nič. A moje vízie aké sú? Zarábať dole na internete. To je moja vízia. Bez práce nie sú koláče. No, bez práce nie sú koláče. No, no a bez movement na internete nie sú tiež. Akože môžu byť, ale... Bitcoiny, hej? Ale to som si vybral a... To je krásny plán, s ktorým sa rozlúčime. Ďakujem ti ešte veľmi raz. A veľmi pekne a veľmi raz. A za to, že si došiel. Nič. Vidíme sa v ďalšom dieli s hostom, ktorý vám ukážem neskôr. Home Kitchen Stories. Forever. Ďakujem pekne. Čaute. Čaute.